pozdravujem, tu je OM3 Tomáš Peter Norbert a v tomto krátkom videu by som chcel dať takú inštruktáž, ako v programe MixWin pripojiť aj CAT káblik, aj modem, aby to fungovalo spolu. Čiže ako vieme, tak CAT kábliky už sa dodávajú samostatne a modem je samostatne na USB porty. Čiže v prvom rade si nastavíme CAT káblik prepojenie, čiže do transceivera pripojíme jednu stranu, do počítača druhú a v programe MixWin si nastavíme najprv CAT káblik, aby nám počítač ovládal transceiver. Zistíme klasickou metódou, ako už je známe, to sme popisovali aj v minulom videu alebo v návodoch. Zistíme si virtuálny port, prejdeme, keď vieme napríklad, aký to je port, klikneme na konfigure ľavým tlačítkom myšky, otvorí sa nám roletka, kde prejdeme na transceiver CAT PTT myškou, klikneme na to a tu sa nám otvorí nové okno, v ktorom si potom nastavíme CAT. Napríklad vyberieme si napríklad Jesu, áno, a model si vyberieme napríklad FT 450, to tam necháme. Potom prejdeme na Details, áno, tu si zadáme ten virtuálny port, ktorý nám systém našiel, nejaký, ten si zadáme tu na port. Baud rate uvedieme podľa manuálu pre každý typ transceivera, je tam napísané, a poslednú položku, kde je RTS a DTR, vyberieme, tu nás zafajkneme a vyberieme Always On, aj DTR Always On, to si zafajkneme, potvrdíme to a potvrdíme ešte OK toto nastavenie. Nikdy nezavierame toto okienko týmto spôsobom cez ten krížik, lebo potom sa nám tam nenastavia tie potrebné údaje, ktoré potrebujeme mať nastavené v tom programe MixWin. Toto potvrdíme OK a v tom momente by sme už mali, keď máme zapnutý transceiver a počítač a program, už by sa nám tu mal ukázať kmitočet, ktorý by mal byť zhodný na displeji transceivera. A keď točíme ladiacím kolečkom na transceiveri, tak ten kmitočet by sa mal meniť podľa displeja a potom ešte aj tu vpravo na tom malom zobrazení. Čiže toto by bolo nastavenie asi toho CAT káblika, a aby nám fungoval aj modem v tomto programe, tak si nastavíme ešte aj modem, a to tak, že ideme na konfigure, áno, a prejdeme na položku sekundárny PTT port. Tam prídeme myškou, vpravo sa nám objaví roletka port setting a TNC command na disability port. My klikneme na port setting, áno, tu sa nám ukáže
tu sa nám ukáže roletka pre sekundárny port. To si to troška priblížime, kde si dáme ten virtuálny port, ktorý nám systém našiel pre modem. Áno, ten je iný typové označenie toho komportu, ako je CAT kabel, čiže CAT kabel môže mať napríklad označenie 3 a tento môže mať napríklad 4, čiže my si to tu zadáme do port.com, do tejto položky, to vieme, toto baud rate, to je tiež podľa typu transceivera a toto ostáva 8, none 1 a RTS už tu nadáme, vyberieme z tej ponuky PTT a DTR dáme ako CV. Áno, toto nesmie byť zafajknuté, tieto polička musia byť čisté, potvrdíme OK a tým pádom by sa mal spojazniť aj modem, čo sme si hovorili, že sa nám, keď je to aktivovaný, tak sa nám rozblikajú ledky na modeme, čiže ledka PTT a CV a takto by to malo byť v krátkosti nastavené, aby sme mohli prevádzkovať aj CAT kablik, aj modem v tomto v programe MMix 2. Takisto sa to nastavuje aj v druhých programoch, napríklad T4 2, tam je tiež ponuka, na ktorom komporte bude pracovať CAT a na ktorom bude pracovať modem, čiže napríklad pri telegrafii CV tam sa to dá tiež pekne nastaviť a taktiež to funguje ako aj ostatných programoch. To treba takto si nakonfigurovať, po prípade na internete, na YouTube je hodne návodov, ako to ponastavovať a taktiež je to hodne popísané aj v návodoch jednotlivých programov. Ďalej sú ešte je možnosť dodať modem kompletný, čiže v tomto kompletnom modeme je aj CAT pripojenie, aj teda ovládanie modemu, čiže tam sa to už nastavuje takým podobným spôsobom a respektíve podľa návodu k tomu modemu, ktorý výrobca udáva, alebo potom ešte na internete je to dostupné taktiež, ako to pekne ponastavovať a funguje to aj u týchto modemov, ako napríklad Microham a podobné modemy. Čiže sa to dá ponastavovať. Čiže to je asi v krátkosti taký malý stručný návod, ako to nastaviť, aby nám to fungovalo spoločne a aby modem a aj CAT pripojenie bolo zapojené a spoľahlivo fungovalo a v Turánu nám ukazuje aj do logu napríklad kmitočet a potrebné údaje, čiže ktoré sú potom potrebné pri vytvorení kabrila. Ak by mal niekto nejaké dotazy alebo niečo nevedel, nech sa ľudne obratí na mňa formou mailu alebo na Skype. A moju mailovú adresu som už opakoval, m3tomáš.peter@gmail.com a skypová adresa je Milan Haluska 3, všetko spolu a malým. Ďakujem a niekedy opäť do počutia.